Dobré ráno z Kuala Lumpur z Malajzie. Je práve teraz 11 hodín ráno. Ja idem ešte si zacvičiť, skočiť do bazéna a vydám sa na jednu ulicu, na taký večerný street food market, kde si nekúpime veľa jedla. Chcem ochutnať tu na jedlo. Malajzia je že vraj jedno z najlepších jedál. Každý, kto sa vráti z Malajzie, chváli jedlo. To jedlo je tu veľmi lacné, čo ste videli možno v milej časti, keď som sa tu najedol 3 hlavné jedlá, plno ďalších vecí za 8 eur. Takže poďme pozrieť nejaké vzdialenejšie veci od centra, keďže tie ceny tam môžu byť ešte nižšie a jedlo určite ešte autentickejšie, lepšie. Takže idem si najprv zacvičiť do bazéna a vydáme sa na market. Tak, vyhnali ma sil buď tenisky. Takže musel sa prezúť. Tuna máme takto pri bazéne ešte supermarket. Treba sa tu zapísať, takýto bazén. A hneď vedľa bazéna tu je si biliard, ale hneď vedľa je už fitko, kde si idem zacvičiť. Musel si teda preboty, už som prezutý a idem na to. Skočil som do bazéna, začalo pršať, teraz už je to trocha lepšie, ale tento bazén sa takto medzi týmito výškovými budovami, takže sem žiadne slnečné lúče nedojdu. A je tu celkom zima, aj keď vonku je 32 stupňov. Vždy, keď vidím z tejto vody, z tohto bazéna, ma neskutočne svrbí celé telo. Neviem, čím to je, to je tými chemikáliami, čím vôbec toto spôsobí, že neviem ani vydržať, musím ísť rýchlo do sprchy. Neviem, do sprchy najprv. Hneď pod bránou do tohto Chinatownu, do tejto ulice, volá sa to, že Petaling Street, sa nachádza Marrakech 118. Je to najvyššia budova Malajzie a druhá najväčšia na svete. No síce trošku pod vodom, nie že pod vodom, ale petinu výšky tvorí, približne petinu tvorí práve iba tá anténa na vrchu, takže kvôli tomu je druhá najväčšia na svete. Je to takáto ulica plná rôznych obchodov, predajní, rôznych street foodov. Tu sú nejaké rôzne fejkové značky, oblečenia, kryty. Hello, looking for any good leather belt? Leather belt? Oh, nice. Pants? No, thank you. Pants? Maybe there's a card holder? How much for card holders? 45. Okay, maybe I go check. Thank you. No, thank you. I have no money. Takže predávajú tu rôzne veci. Ste videli, tie card holdery, teda nejaké tržaky na karty, predávali za 9 eur. To bol bez jednávania, rovno 9 eur, čo je celkom fajn cena. Niekde v Turecku, alebo niekde by vám povedal rovno 100 eur, alebo 50. Tu si rovno vypýtal 9. Je to celkom otravenia štúna, že vás takto otravujú. To som videl už veľakrát, tu prejavujú rôzne tenisky. Prejavujú tenisky, čo mám akorát na sebe. Dobre, čo stoja tu. No, ale idem sa prejsť a nájsť nejaké obchody na jedlo. Keďže došiel som sem kvôli jedlu, ne kvôli oblečeniu. Myslím si, že táto ulica je hlavne iba jedlo. Ale čo pozerám teda, tak sú tu obchody. Veľa obchodov. Už ale neurobím rovnako chyboko včera, rovno na hoteli som si vybral peniaze, včera som vyberal, dneska som si zamenil. Mám nejakých 70 eur zamenených, ak sa nemýlim, niečo okolo 70. Ešte som dal záloh za ubytovanie, nejakých 120 ringgitov, čo je nejakých 25 eur, čo mi vrátia za pár dní. Ale každopádne včera som zistil, že tu treba mať hotovosť aj, keďže viac vecí mimo nejakých nákupných center príjmajú čisto iba tú hotovosť, takže som si zamenil, takže už mám. Aj metro sa dá platiť jedine v hotovosti, alebo dá sa aj kartou, lenže to musí tam byť ten predajný pultík, bez toho sa to nedá kúpiť kartou. Už to si začína, tu si naberajú, asi im to potom odvážia a podľa toho zaplatia. Takýto štýl jedla zrovna teraz nehľadám, ale vôbec to nevyzerá zle. Ani muchy tu nie sú, čo som všimol, žiadna mucha, žiadny komár zatiaľ aspoň. A okolo jedla všade, žiadne muchy. Takéto niečo by som pozrel, takéto dačo. Čo tu majú? Pozrieme si dačo takéto, ináč, jak som vravel, 5 ringgitov je 1 euro. Takže ceny za jedlo sú niečo medzi 1 až 2 eurami. Môžeme to vyskúšať. Asi trikrát došli za mnou, nech si dám aj nápoj, takže dobre, že už si dám, možno to bolo blbé povedať, že nie. A dúfam sa mi takýto plný pohár ľadu. Ľad si radšej v týchto krajinách nedávajte, keďže väčšinou, hlavne v takýchto vlastnejších reštauráciách, vytvárajú z vody, čo tu je, takže ľad si určite tu dáva debem, nech nerostám ešte nejakú črevnú chorobu tu, ne. Čakám už na svoj chicken maraba, či čo to bolo. Takže toto je jedlo, čo stojí euro 70. Je to takáto indicko-malajská reštaurácia. Celkom dobrá porcia, ale neviem, čo sú tieto omáčky. Vyzerá to iba ako šťavy a toto má byť kuracie. Idem to ochutnať.
sú, je to teda takáto placka na 4 časti, jednu som už zjedol, tu som jednu rozebral, aby som vám ukázal, ako to vyzerá vo vnútri. Je to takéto vajíčko spolu s cibulou a nejakými koreňami a kuracie mäso. Dalo sa tam vybrať aj iné mäsa. A toto sú omáčky, ktoré tomu jem lyžičkou. Inak, pozrie sa, tam mi sa je úplne zaschnuté jedlo po niekom predo mnou. Ako fajnový nesom, takže mi to až tak nevadí. Ale ako mohli by to trocha umyť. Prvé sústo, ktoré som si dal, som povedal, že no toto asi nič. Bolo tam, neviem, pomletenie kosti, také dáčo z toho kuráte, lebo to kurá je mleté. A hrozne to chrúpalo medzi zubami a povedal som, že asi nie, ale keď som to zjedol ďalej, tak už bolo fajn. To boli iba pak prvé dva hryzy takéto. Tak sú to kosti, toto sú presne kosti. Zakúsol som do toho, už túto štvrtku už nechávam, pokračujem ďalej. Keď som tam došiel, som si moc neuvedomil, že idem do indické reštaurácie. Podľa toho obrázku som to nejako nezistil, potom som tam došiel. A ostatné jedlá tam boli už také indické. Aj to bolo napísané, že indicko-malajská reštaurácia, ale Indovia sú taktiež Malajci, keďže Malajziu tvorí okolo 10% Indov, čiže ich tu niečo cez 3 milióny až. Pani vyrába vlastné moči. Dáme si to, možno si to dám, neviem to chutné, neviem čo to stojí, neviem čo to je, ak si to vypýtam, ale dám si presne toto. Rovno ako som došiel na radu, tak mi povedali, že akurát predali posledné, takže bohužiaľ si to nekúpim, ale inak zistil som, že to je čínske moči. Že to je moči z Číny, neviem či originál je z Japonska, ak sa nemýlim, tak toto bolo práve čínske. Hello, každý vás tu volá a verbuje svojho obchodíka, čo sa mi nepáči. Som dlho nevidel nejak v žiadnej krajine už. A vôbec mi to nechybalo. Vôbec. V Číne to tak nebolo absolútne. Tam ľudia práve, že vôbec vás neotravovali, nevolali. Možno kvôli tomu, že by vám nerozumeli a nevedeli, ako to povedať. To je druhá vec. Ale to sa mi nepáči vážne na týchto krajinách. Typu Turecko, Egypt a podobne. Kde vás snažia vťahnuť do tých obchodov aj násilím už pomaly. Keď už hovorím o tej Číne, tak viac ako tretina obyvateľov tu na Malajzie sú práve Číňania, ja som teda myslím, že to je viac ako tretina. A celkovo viac ako polovica obyvateľov Malajzie nie sú Malajci. Malajcov tu iba okolo 40-45%. Takže vlastne v krajine je viac zahraničných alebo viac zahraničných domácich ako tých domácich, ako to nazvať. Oni tu síce žijú už pár rokov aj kľudne pár 10 ročí, 100 ročí, ale nie sú to originál Malajci. Tu nás sa nachádza takýto čínsky chrám. Nie som si istý, akému náboženstvu patrí. Predpokladám nejaký taoizmus alebo buddhizmus. A hneď oproti sa nachádza sa indický chrám. Toto je čínska štvrť Chinatown, ale bude mi to skôr ako taká India Town. Tu viete, lebo väčšinou chrámov a väčšina obchodov a predajní, čo tu sú, som zatiaľ postretol aj ľudí. Som postretol práve z Indie. Aby som sa mohol ísť, som si musel odložiť topánky, aby ma sa vôbec pustili, ma vyhnali preč. A toto je teda hinduistický chrám, ktorý tu nás si postavila nejaká rodina, nejaká bohatá rodina, niekedy v 19. storočí. Tento chrám, neviem, ja to neviem vám povedať, neviem si niečo prečítať, keďže vôbec neviem nič o hinduistických chrámoch. Ale vôbec to nevyzerá zle. Veľmi sa mi to páči tu. Takýto tento štýl, toto bola hlavne vec, ktorú som pozeral na internete, prečo sa mi Kuala Lumpur práve páčila, že sa dá vidieť takáto v podstate India aj mimo Indie. Keďže takéto veci v Indii by ma lákali, ale nejako celkovo India ma až tak neláka. Je tu aj jedna jaskyňa, ktorá sa nazýva že Batu Caves. To si ukážem určite, to je jedna z asi z top 3 atrakcií tu na Kuala Lumpur v Malajzii. Tam určite poďme pozrieť. A to je tiež hinduistický takýto oltár alebo takáto svätyňa. To je niečo, k čomu sa modlím. Tieto vzory sa mi ale veľmi páčia. To je pekné, ale celkom zvláštne. Pre mňa o hinduizme neviem ani nič. Vôbec nič. To je ten slon, známy celkom. Jak sa volá ten slon vôbec? Ďakujem.
Teraz začali dúfať, doteraz to bolo ticho. To je celkom neprirodzené. Tam ustievali nejakú sochu, nejaké oňavy. Dobre. Zadu budky, čo som rádol, že sa nieko modli. Prišli ľudia a pošli do tejto hlavnej predučre. Takže ono to zrejme nejaký hinduistické modlenie, nejaký rituál, čo tu majú. A je to celkom zvláštne a strašidelné, čiže to je zemia mokrá, ja tu chodím bosy. No dobre, India nie je pre mňa. India asi nie je pre mňa, čo zistujem. Toto je úplne iný svet. Teraz je 5.30, takže by mala byť nejaká poja. Neviem, čo znamená poja, ale asi tento rituál sa nazýva poja. Keď si o tom zistím, keď takhle to sem napíšem, ak nájdem dačo na internete o tom. To mi nejako osvetľujú tieto bohov ich, tieto pamiatky, čo to majú. Títo dvaja, čo to teraz tu robili. Dobre, stačilo mi Indie. Presúvam sa ďalej, idem sa obuť. Za celé 2 centy som si nechal odložiť tenisky. 2 centy to stálo. Ak to teda dobre počítam. 4 centy to boli. Za 4 centy som si odložil tenisky, kým som bol vo vnútri v chráme. Také ceny tu sú. Také nízke ceny za úplne všetko. Za taxíky, za jedlo, za dopravu, za ubytovanie. To som vám ukazoval v minulej časti, aký tu mám apartman. To, ak vás zaujíma, sa pozrite na minulé video. Tiež na 31. poschodí bazén, mám aj bazén aj tisíce na streche, ale nachádzam sa 500 metrov od úplného centra mesta a mám takto lacnú cenu vlastne za ubytovanie. Tu nás sa nachádza nejaký centrálny market, do ktorého smerujem teraz, ale našiel som, že túto je takáto obrovská ulica, volá sa to, že tu je napísané, že Kasturi Walk. A inak tá architektúra všade teda v Malajzii, to je úplne také kontrasty, ten luxus, alebo takéto moderné stavby, moderné budovy spojené spolu s takýmito starodávnymi budovami alebo takouto úplnou chudobou, čo ste videli možno v tých uliciach už, tak spolu ako to sedí pekne do seba. Často toto vyzerá fakt ako v Indii a potom chvíľu sme ako v Singapúre. Čo je celkom taký kontrast tohto mesta, to je Kuala Lumpur. Tu snáď budú už jedla, keďže tam veľké šťastie som nemal na tie jedla práve. Že som od toho nenašiel, keď áno, tak to boli hlavne indické reštaurácie, tak snáď tu na niečo nájdeme. Prvú kokosy. Čo sú tá kokosy? Za 10. Kokos celý? Za 10. Čo stojá normálne kokosy? Živete som kokos nemal, čo poviete? Kľudne mi môžete napísať do komentu, keď ste si kúpali kokos, koľko vás vyšiel v nejakej krajine. To by ma zaujímalo. To moje večerstvo ovocie. Ceny tu nejsú písané, ale tu môže sa okolo 1-2 eur maximálne. No, sú tu väčšinou sladké veci, čo ma celkom nepotešilo. Takže idem znova hľadať, čo si najeme, nejaké koláče. Toto je vo vnútri toho Central Marketu, do ktorého som smeroval. Videl som, že tu je nejaký food court, sú tu nejaké jedla. Takže snáď tu si dačo nájdem. Zase opäť indické jedla a tu je ten food court. A keď toto otvorené, lebo tu nikto nie je už celkom dlho, tak si dám toto barbecue chicken za 9,50, čiže necelé 2 eurá. Tu môže tady kuraťa vystavené. A food court vyzerá nejako takto. Celkom prázdne. Mohli by dojsť už. Dal som si dačo veľmi podobné, čo včera. Je to takáto horúca misa. V tom je rýža. Včera som mal s nudlami, dneska mám s rýžou, tiež kuracie. Ono to funguje tak, že vy si to objednáte v týchto reštauráciách naokolo a potom sa teď zaplatiť sem do tejto hlavnej. Čo bolo, čo som videl prvý raz opäť. Dá sa to platiť jedine v hotovosti, alebo sa to dá platiť ešte aj Alipayom. Keď ste sledovali moje videá z Číny, tak ste videli, že sme tam mali Alipay. To je aplikácia, ktorou sa tam všade platí cez QR kódy, keďže v Číne sa už neplatí kartami ani hotovosťou.
tak tu na Malajzii to príjmajú takmer všade. Čo som bol celkom prekvapený. A iné, že v Singapore to príjmali, tento Alipay. Takže som bol taký zaskočený, že v akých veľkých krajinách to vôbec sa využíva. Asi týchto demol nejaký Číňan, nejaký vplyv, ako v Singapore. V Singapore majú veľký vplyv Číňania. Tam je aj veľa Číňanov. Rovnako aj tu na nejakých 35-40% by malo byť teda Číňanov aj tu na v Kuala Lumpur, alebo teda to bolo v Malajzii, ne v Kuala Lumpur, v Malajzii. Teraz by mi došlo, že to môže byť trocha metúce, vraval som, že si objednám barbecue kura, lenže mi povedal, že už barbecue dneska nemajú. Sú, je 6 hodín večer, barbecue kura už, že dneska nemajú, sú otvorení do 10. Ani nič podobné tomu štýlu, čo som chcel dať, takže som šiel do druhej reštiky, do tejto. Ale celkom som sklamaný opäť z tohoto jedla, keďže objednal som si kuracie s rýžou. Došla mi rýža s kostiami a... Ukážem vám to. Došla mi rýža spolu s kostiami a týmito rôznymi šlachami, jak to nazva. Toto sú celé... Takto vyzerá to mäso. Takže mäso na tom takmer vôbec nie je. A to je celé vlastne mäso, čo to máme. Čo toto bolo a tam je tiež minimum mäsa. Na konci mi to až tak nevadí, že nemá mäso. Tá omáčka s tou rýžou a spolu vajíčkom a zeleninou je fakt dobrá. Vážne mi to chutí. Stalo na to 2,50, takže nemám sa čomu sťažovať. Bolo to veľmi lacné. Tu nás sa nachádza mešita, do ktorej som chcel ísť. Je to nejaká mešita Sultana Abdulla Samaha. Čiže také, toto je nejaká budova Sultana Abdulla Samaha. Ale mešita je zatvorená. Došiel som tam a že vraj táto mešita zatvára o 4. Otvorená iba 2 hodiny za deň. Čo bolo celkom zvláštne. Otvárať mešitu na 2 hodiny denne. Ale teraz sa nachádza na nejakom námestí, ktoré sa volá Merdeka. Merdeka to znamená nezávislosť v malajčine, ak sa nemýlim. Je to teda námestie nezávislosti, keď sa oslobodili od britskej nadvlády. Neviem, históriu som si neštudoval, niečo takéto som počul, čítal. V celom meste sú veľmi pekné pohľady. Tu na sú Petronas Towers, asi najznámejšie budovy, čo sú tu. Tu na je televízna väža, z ktorej je vyhliadka, myslím, že sa volá, že Merdeka Tower. Čo to je, že väža nezávislosti, televízna rádiová väža. Tu na je Merdeka 118, čo je opäť, pokladám v preklade, nejaká nezávislosť 118. A toto námestie, na ktorom sa táto vlajka nachádza hneď za touto budovou, sa opäť nazýva Merdeka Square, čiže námestie slobody, teda nezávislosti, pardon, nezávislosti. Snáď tu je nejaký prechod tam, keďže pozerám, že som v parku v tejto budovy. Veľmi pekný nejak park. Som tu v meste druhý deň, ale veľmi som si toto mesto obľúbil, fakt sa mi tu veľmi páči. Ale neviem, čo tu budem robiť ešte ďalších 5 dní, keďže toto sa dá prejsť celkom rýchlo. Takže možno si budem musieť nájsť, ako som už spomínal minule, že nejakú vec, ktorú nejaký výlet niekam, možno nejaký výlet na jeden deň, na jednu noc, alebo takto, niekam inám. Až som to hľadal včera, rozmýšľal som buď na ostrov Langkawi, tie letenky stali nejakých 60 eur, že by som tam zajtra letel a pozajtra došiel naspäť. Čo by ma stalo 60 eur, možno nejaké ubytovanie ešte tam, alebo nejaký výlet do Melaky, čo je mesto, neviem, 3-4 hodiny odtiaľto autom, autobusom to bolo 2,5 hodiny, takže 2,5 hodiny, čo bolo tiež možnosť, ako ísť. Ešte úprimne neviem, možno to zvládnem tu na 7 dní, možno uvidíme ešte, možno zajtra, pozajtra, ako to tu bude. A potom sa rozhodnem, čo urobím, ako to urobím. Tu už sa nachádzam pri tomto námestí. Tu je nejaká obrovská vlajka. Dobre, takže sa lúčim s týmto miestom. Objednal som si taxík, že pojem na Petronas Towers. Sem som došiel za nejaké 2 eurá, naspäť si pýtajú 4. A tu bývam rovno pri Petronas. Keď som dal trošku adresu od Petronas Towers, tak mi to vyšlo 2,50. Takže oni si za to pýtajú nejaké 1,50 euro, keď vás doručí taxík priamo k týmto vežám. Ale každopádne som sa rozhodol, že pojem pešo. Idem sa prejsť, je to nejakých 40 minút. Mám čas, nemám čo robiť aj tak dneska, takže idem sa prejsť, aspoň trocha vytrávim a idem na ďalšie kolo jedenia. Vec, ktorú v tomto meste veľmi oceňujem, sú tieto cedule, ktoré sú úplne všade a vždy opisujú v miesto, v malajčine, ale aj v angličtine. Je tu všetko v angličtine, čo je super. A takto sa tu dozviete o rôznych miestach, ktoré sa tu nachádzajú. Celkom zaujímavé tu na Malézii je to, že každý jeden tu vie po anglicky, vážne. Oproti napríklad tej Číne, to nevedel absolútne nikto. Tu na každý, aj neviem, majú aj 70 rokov staré babky, čo predávajú v obchodoch. Úplne splínulo sa s vami, dorozumejú v angličtine. Pokiaľ teda sa nejedná o malajských Číňanov, malajskí Číňania zrovna po anglicky nevedia vôbec nič. A tých je to tak tretina, čo som už spomínal. Takže všetci okrem týchto malajských Číňanov sa s vami úplne normálne dorozumejú. S každému rozumiete, oni vás rozumia. Čo je super, čo určite oceňujem v tejto krajine. Tak som zistil, že sa tam úplne jednoducho môžem dostať aj tu na nadzemkou. Je tu zastávka Masjid Yamek. Masjid je táto mešita, ktorú som chcel navštíviť, len zatvorená. A
Mal by sa nám byť teda na nejakých 50 minút, ak sa nemýlim. Takže, super. Ukážem vám, ako tu fungujú tieto kupovania, tieto automaty. Musíš vybrať linku, ja by som mal ísť touto, predpokladám, opäť, už som s ňou šiel. Zastávku potrebujem mať maždiť, potrebujem ísť dve zastávky na KJL, KKKCL, KLCC, tak KLCC. Stojí to 1,80, dá sa platiť jedine, dám ešte do angličtiny, dá sa platiť jedine cash, keďže títo automaty nepodporujú žiadny ani jeden kartu, takže mám kúpené, vložím sem peniaze. Tak. A hodí mi to taký čip, ktorý využijem na vstup do metra. A vrátilo mi to peniaze. Kde je problém? Aha. Please make payment. Peťky príjma a príjma jednotky. Ale nechce mi to prijať. Prešiel som na vedľajší automat a ten šiel, tento nefunguje. Neviem prečo, predtým tam niekto kúpil. Čo mi vydalo? Som dal 1 euro. Tie mince sú celkom rozpálené a takýto žeton mi to dá teda, ktorý sa využíva na cestovanie metrom po nadzemku, ktorou idem teraz. Funguje to takýmto štýlom, že čip sa sem priloží. Otvorí mi to. A musím si nájsť svoju destináciu. Lenže úprimne neviem moju destináciu. Takto na tých tabuľách neboli názvy zastavok, alebo teda koncových zastavok, ale boli to názvy liniek, na ktoré idem, ktoré som si kupoval, lenže zapamätať si takéto názvy je niekedy celkom problém. Keď tam napíšu nejaké 4 slova za sebou v malejčine. Celkom by sa hodilo nejaké jednoduchšie názvy liniek a jednoduchšie názvy tých zastavok. A následne to funguje takýmto štýlom, že táto minca, tento žeton sa hodí do tohto a vás to pustí ďalej, čože nesmiete to stratiť. Takže vystúpil som tu na KLCC. Niekomu to možno došlo, čo znamená táto skratka, komu nie, tak je to Kuala Lumpur City Center, čiže centrum mesta Kuala Lumpur. Je tu takýto nákupák, neviem čo to je zač, ale chcem ísť von. A idem pozrieť teda pod 15 eur, ktoré sme si ukázali v poslednej časti, ale teraz vám to už nebudem ukazovať zvonku a takéto, keďže to už ste videli, ja sa idem nájsť. Som tu ale z viacerých dôvodov, nielen toto, potrebujem si kúpiť toaleťak a potrebujem si kúpiť sprchový sprcháč. V tomto nákupaku som si teda veľmi nepomohol, reštaurácii tam teda veľmi nie, minimálne teda food court tam nie, sú tam nejaké drahé reštaurácie, opäť nejaké sushi a podobne. Čo ja momentálne teraz nechcem veľmi jesť, chcem dačo, čo ste videli, podobné jedla tomu, čo sme jedli. Idem teda do opäť pod Petronas Towers, ktoré sú hneď tu, ne, v podstate. A pozrieme sa do toho food courtu, kde sme jedli včera, bol tam asi tak 1000 reštaurácií, takže výber bude určite. Možno nás bude zaujímať, aký je to na plat v Kuala Lumpur, alebo celkovo teda v Malajzii. Tak v Malajzii je plat približne 400-500 eur, takže preto sú to aj takéto nízke ceny, pre mňa sú to aj keď červené. Tak preto tie ceny sú také nízke, keďže tie platy sú nízke. Ale keď sem dojdú nejaký zahraničný pracovať do nejakých tých internacionálnych firiem, tých medzinárodných firiem, tak to zarobia oveľa viac. Aj zo Slovenska, aj z celej Európy sem chodia pracovať do týchto finančných inštitúcií, všetkých to finančných centier, čo sú naokolo, to čo nie je hotel, tak to sú všetko okolo mňa finančné centra, spoločnosti, moje kancelárie a podobne, kde títo ľudia zarobia oveľa, oveľa viacej. Čítal som si nejaké články, aj som počúval nejaký zahraničný podcast, kde vraveli, že v týchto firmách, týchto medzinárodných, títo ľudia, ktorí sem docestujú, zarobia kľudne aj 1000-2000 eur, kľudne tie platy sa pohybujú kľudne aj do tých 2000. Čiže títo medzinárodní ľudia, ktorí sem dojdú vlastne robiť, to zarabia mnohonásobne viacej, preto aj sem tak veľa ľudí cestuje a veľa ľudí aj nie sú turisti, ale sú ľudia, ktorí sa sem presťahovali za prácou. Ale takéto príbehy som počul veľa aj zo Slovenska, že sem do Kuala Lumpur práve presťahovali. Ja myslím, že videl som nejaký podcast, neviem, od nejakého z DHL-ky, ak sa nemýlim. To je jedno, ale videl som to. Tu už som v tomto foodcourte, vyzerá to, že tu je tak dvakrát toľko ľudí, ako to bolo včera. Idem si toto popozerať, čo tu majú, čo si dnes dám, čo si teda nájdem a ukážeme si nejaké teda jedlo, až keď si vyberiem. Toto som jedol, než to ste misi, čo som si tento video ukázali, tak mal som presne túto jednotku. Tuto to bolo ale oveľa viacej mesa, ale je to o euro drahšie. Ale už je to stalo za to. Chutilo to fajn celkom. Aj keď neviem, telmačka chutila asi lepšie tam, kde sme to jedli dnes. Takže ako jedlo mám nejaké japonské
hovädzie, neviem, čo sa nazve, zabol som tej panejaké, niečo také. Je to hovädzie, ktoré mi tam nejaký hint, ktorý tam predával, mi ho hneď odporučil, iba som prechádzal a ma zakričil, hello, friend, a ukazoval mi na toto mäso. Tak dobre, že dám si to, vyzerá to fakt dobre, je to nejaké hovädzie mäso s rýžou a je to teda japonská reštaurácia. Je to moje najdrahšie jedlo, ktoré som tu mal a toto jedlo stálo 5 eur, 5,20 nejako, takže niečo cez 5 eur. A inak z druhej strany je fontána, pozrite. Vlastne je na hotel to, je tá fontána, čo je tam, fakt to vyzerá to mäsko. Vyzerá to dobre, ale uvidíme. Trocha som googlil a teppanyaki znamená nejaké grillované mäso na platni. Alebo teda je to tá kovová platňa, na ktorej to oni grillujú Japonci. A yaki znamená grill. Takže teppanyaki, grillované na kovovej platni. To je celý význam toho jedla. Som tak odco povedal, lebo som si to googlil schválne. Vec, ktorú som zistil, v minulom videu som vám vravel, že nechcem ísť na toto väžu, lebo sa dá dostať iba sem na tento mostík. Ale trochu som googlil na internete, dá sa dostať oveľa vyššie. Ten mostík je nejakých 200 metrov a dá sa ísť hore úplne nejakých 400, alebo 370 dačo, 375 metrov. Čo je celkom fajn správa, keďže som si fakt myslel, že iba na ten mostík sa dá. Takže jeden deň si to pozrieme určite, stojí to 20 eur, výhľad z toho by mal byť pekný. A to je asi všetko, čo tomu chcem povedať. Každopádne, nepovedal som vám jeden príbeh z metra, keď som sem šiel na to metro. Stali sme v vetre, boli úplne preplnené, stali sme rovno na sebe natlačení, jak v preplnenom dubajskom metre, 90% metra boli Indovia, klasika. Tak vedľa mňa bol jeden Ind, ktorý sa na mňa tlačil a mal sluchátka na sebe, obrovské sluchátka, tak si išiel, si strašne hýbal hlavou a tancoval si do nejakého songu, čo tam mal pustený. Tak som sa čudoval, že čo môže také počúvať? Bol natlačený na mňa a pozrel som ho teda do telefónu, keďže mal ho rovno pod mojim ksichtom, že a mal tam rovno zapnutý Spotify, na čom počúval, a mal tam zapnuté All I Want For Christmas. Počúval vianočné koledy. Mal tam zapnutý album vianočných kolied Ind, ktorý vyznáva hinduizmus. Neviem, ako nesúdim, hoci kto môže počúvať vianočné koledy, ale počúvať vianočné koledy. Hello. Predávajú fotky zasa. Hoci kto môže akože počúvať vianočné koledy, ale iné náboženstvo a v lete je trošku divné. Ale tak neberiem mu to, môže počúvať, čo chce. Tu sa nedá dostať inak ako si to celé obísť, takže dostal som sa vlastne do slepej uličky tuna, do medzi hordu fotografujúcich sa ľudí s touto vežou. Pozrite, čo to je ľudí, čo sa fotia z vsady. No, musím sa dostať, musím sa vrátiť celou cestou naspäť k tej veži, aby som odišiel z tejto uličky preč, keď sa toto všade je uzatvorené. Sem majú títo fotografi zakázaný vstup, preto tu nanesú. Z toho dôvodu stoja takto za takýmto plotikom. Každý vám ukazuje tie fotky z týchto ich prístrojov. Hello. Bez foto. How much for photo? One photo. No? Ten ringgit? Thank you. Kazansky. Oh, later, thank you. Thank you. Takže včera, keď som vám ukazoval video, že pýtali 20 ringgitov, tak títo si pýtajú 10, čo sú 2 eurá. Včera si pýtali 4 a to som povedal, že je to dobrá cena, pretože v Európe by si za takéto fotky pýtali 20 eur. Tak mi zase vypýtal rovno 2 eurá a to určite sa dá zjednať za 5. Včera tomu som povedal, že ďakujem, že nechcem, že možno inokedy ako tomuto a povedal mi, že mi to dá za 5. Takže tento mi to dal tiež za 5. Možno inokedy. Čo som si všimol, tak Indovia. Indov tu je tak minimálne tretina celej Kuala Lumpur. Sú len Indovia. Tu je sami Ind, alebo Bangladešťan. Oni vyzerujú tak rovnako. Tak sa mi zdá, že tu je oveľa viac, ako iba 10%. Možno tu iba chodia na dovolenku, možno chodia robiť. Neviem. Ale vedeme to, že ich tu oveľa viac ako 10%, ktorí tvrdia vlastne štatistiky, že ich tu je toľko. Čo sa týka turistov, čo som si všimol za tieto dni, tak 80-90% hovorí po anglicky, takže neviem, nejaká Amerika, Angličania, Austrálčania. Z Austrálie sú to dobré spoje, ja som sem letel z Austrálie aj. Čiže 90-90% sú anglicky hovoriaci ľudia, aspoň teda čo som počul, keď som prechádzal okolo turistov. Sú ich tu, plno ich tu je. A zvyšok videl som Polákov a Japoncov tu je celkom dosť. To je možno tých zvyšných 10-20%. Aspoň podľa toho, čo som počul hlasiť, čo hovorili, ako sa bavili medzi sebou. Tak iba japonsky vyzerajúci
a anglicky hovoriaci. Tu sú ďalšie skupinky japonských turistov. Je tu fakt veľa, veľa, veľa. A ja sa zrovna presúvam ešte navštíviť a podporiť jeden trh miestny, ktorý sa tu nachádza pri mojom apartmáne, ktorý som tu bol včera. Lenže bohužiaľ som nemal peniaze. Vypýtal som si tam od jednej taký milkshake, alebo čo to bolo, nejaký drink, neviem, za euro. Som spomínal, že som to videl za euro. Tu sú nejaké bezmolické deti. Tri deti tam sedia. Chudiaci. Išiel som teda, objednal som si nejaký banánovičí mangoviny, už neviem, nepamätám si to, alebo passion fruit, neviem, niečo také. Drink, lenže začala mi to robiť a potom sa rýchlo opýtal radšej, že či podporujú kartu. A bohužiaľ karty nebrali, lebo hotovo som si zabudol vo vrecušku na hoteli, takže som nemal ako zaplatiť. Tak už sa nachádzam v týchto trhoch, ale vec, ktorú som si všimol, poriste sa na to, teda televízna veža sa celá rozsvietila. A toto tuna, čo je vidno na tejto veži, tak to je odraz týchto dvoch veží práve, ako sú pekne rozsvetlené, rozsvietené. Tak toto pekne blíka teraz. Ja mám vždy problém, keď sa mám takto vybrať, alebo príku nejakej zmrzliny, že čo si vyberiem. Takže som sa radšej spýtal a odporúčil mi mango. Klasika. Mango, aj včera som chcel mango. Toto ma stalo 6 ringgitov, čo je euro 20 za mangový drink. Je to nejaká ľadová drť mixovaná s pravým mangom, keďže to predo mnou tam mixoval. Toto koľko by stalo u nás? 10 euro? Keby vám to namiešal, kde je u nás? Mangový drink, 700 ml. Ceny sú tu fakt nízke. Za všetko. Zrovna idem, som sa rozhodol teda, že nakúpim si na hoteli, keďže mám na apartmáne, teda dole pod apartmánom mám obchodaj v rámci našej budovy, ktorý zatvára o polnoci. Takže nakúpim si tam, možno snad tam teda nájdem nejaký obchod, kde kúpim sprcháč, keďže sprcháč už nemám. A najviac sa neteším na tú ulicu, ktorou teraz idem, ak ste videli minulú časť. Mám tu takú cestičku, takú skratku, kde na mňa zautočil včera skoro potkan. Sa po mne rozbehol, keď som na ňu zasvietil baterkou. Takže veľmi sa neteším cez túto ulicu prechádzať. Možno si zapnem svetlo, nejaké keď zapnem blesk, možno čo natočím tú cestu, lebo teraz som bol celkom zo strany z tej cesty, keď mám pravdu povedať. Hlavne dúfam, že tento drink nie je robený z ich vody. Aby som tu nestravil ďalšie 2 dni na záchode. Pevne dúfam, že to je z pitnej vody. Dúfam v to ešte aj. OK, tak sú tu. Tak sú tu potkany. No a chcel som povedať, že dúfam, že nebudem mať. OK. Nie. Nejsem zo strany s potkanou. To sú také 20-30 cm potkany, obrovské. Čo som chcel povedať, že snáď ma nebude boleť v krku z tohto nápoja, keďže keď to pijem, to celkom cítim v krku. Čo dúfam, že bude v pohode. Ako neviem, či som slepý, ale tu majú iba samé šampóny na vlasy. Všetko iba šampón a nikde žiadny sprcháč. Neviem, oni používajú šampóny v sprcháče? Neviem. Bohužiaľ tam sprcháče žiadne nemali, takže predpokladám, že použijú takéto mydla na umývanie. Už som sa stretol s tým na Filipínach aj rôzne, že nepoznajú tekuté sprcháče. Takže použijú takéto mydla. Kúpil som si tam dve magnetky. Dokopy obidve stáli, neviem, 3 eurá dokopy, takže euro 51, toto stalo euro. Voda ma stala 50 centov, čo má 2 litre, že? To není liter a pol. A 2 litre to má, určite. A kúpil som si takéto dračie ovocie. Toto dračie ovocie, že je lokálne dračie ovocie. Ono je takéto, jaké to je, fialové? Fialová farba? Je to také, no, fialová farba. Ale bol tam na výber aj vietnamské. A to vietnamské bolo biele. Ja som minulý jedol, už párkrát som jedol toto. A vždy biele. Takže asi to je to vietnamské. A práve tu na lokálne, malajské, je fialové. Neviem. Idem to ochutnať. Je to výborné. Má to ináč dokopy 700 gramov. Takže 700 gramov ovocia som zaplatil v podstate iba 2 eurá. Čo je fakt dobrá cena. A za takéto ovocie. A tu už by som to ukončil. Ďakujem ako za pozeranie tohto videa. Ak si to páčilo, nezabudni na like a odber. Vidíme sa u ďalšieho videa. Zajtra si spravím nejaký program ešte. Neviem, čo budem robiť. Možno budem pozrieť tie jaskyne, tie hinduistické jaskyne, ktoré tu sú. No tam musím ísť asi celkom dosť skoro, takže poďme si už aj spať. Neviem, koľko hodín.
9:15. Takže akurát, kedy som vyšiel z domu o 4:00. Takže som bol takto celý vlastne druhú polovicu dňa vonku. Ja ti ďakujem za pozeranie. Vidíme sa u ďalšieho videa. Like, odber a maj sa.